Sú Volgograd a Stalingrad dva názvy toho istého mesta? Áno. Je penicilín prvé objavené antibiotikum prirodzeným produktom baktérií? Nie. Nie je správna odpoveď. Stál britský matematik Alan Turing na čele tímu, ktorý dešifroval nacistický kódovací stroj Enigma? Áno. Sú impresionisti známi v dejinách umenia tým, že sa snažili maľovať dokonale realistické až fotografické detaily? Áno alebo nie? Nie. Nie je správna odpoveď. Znamená známy filozofický pojem tabula rasa v preklade čistá doska? Teda myseľ, ktorá nemá pri narodení žiadne vrodené vedomosti? Áno. Je to tak? Súťaží sa v zimnom športe biatlon v kombinácii behu na lyžiach a streľby zo športového luku? Nie. Dokáže zdravé ľudské oko rozpoznať viac odtieňov zelenej farby ako ktorejkoľvek inej farby z viditeľného spektra? Áno. Áno, je to tak. Zelená je dominantná. Naši predkovia žili v lesnom prostredí, odtiaľ to máme. Skladá sa telo dospelého človeka z viac ako 250 kostí? Áno alebo nie? Nie, 206. Je to tak, 206 kostí. Bola 30-ročná vojna v 17. storočí? 1600, áno. Áno, je správna odpoveď. 1600? 18 a 48. Perfektne. A víťazom je... Marián! Marián, blahoželám, áno. Je pravá, blahoželám, super.